Pozdravujem vás všetkých z Lackoviec futbalového ihriska. Máme 3 týždne do štartu pretekov, ktoré budú štartovať tu na. Máme niekoľko noviniek a tu v tomto videu vás budem o nich informovať. Najväčšou z nich je zmena tráti. To znamená, že v tomto ročníku budú najľahšie tráte v histórii pretekov a bude to krátka 25 km dlhá trasa a dlhá 55 km dlhá trasa. Pri trasovaní sme vynechali maximum ťažkých trailov, ktoré si budete môcť užiť hocikedy inokedy mimo pretekov, a teda sa bude ísť Iľovnický hrebeň aj na krátkej, čo doteraz nebolo. Na dlhej trase sa vynecháva dvakrát šialené stúpanie, ktoré bolo u predošlých ročníkov. Teda podľa mojich odhadov tí najrýchlejší pretekári na dlhej trase prejdú trať cca za 2,5 hodiny a na krátkej za 1,5 hodiny. Druhou veľkou novinkou je neskorý štart. To znamená, že hlavné preteky štartujú o 12. hodine spoločným štartom na dlhej aj krátkej trase a detské preteky o 11. Keďže sme najvýchodnejšie preteky na Slovensku, rozhodli sme sa, aby ste mali viac času na cestovanie a nemuseli ráno skoro vstávať, a taktiež veľa pretekárov ocenilo možnosť, že môžu byť pri svojich deťoch na detských pretekoch a potom sa samozrejme zúčastniť hlavných pretekov v dospelých kategóriách. Prvý single vás čaká po 6 km a 335 výškových metrov. Teda verím, že sa to štartové pole na tejto vzdialenosti dostatočne rozťahá, aby ste si už hneď tento prvý kratučký single užili. Takže najväčšiu zmenu čaká krátka trasa na pretekoch, kedy pretekári nebudú jazdiť len po singloch, ale budú jazdiť najväčšiu časť po takomto krásnom hrebení Iľovnickom, ktorý je najkrajší na výhľady na Vyhorlat, Snínsky kameň, Vysoký Grúň v Poloninách nad Jablonkou, a Šimonku v Slánskych vrchoch. Teda sa na vás teším 26.4. a srdečne vás pozývam z Iľovnického hrebeňa na preteky cez Iľovnický hrebeň Lackovce 2026. Čaute.